Tak môžeme to hodnotiť z môjho pohľadu z dvoch uhlov. Jedna vec je organizácia pretekov. 60. ročník pretekov bolo vidieť naozaj, že z môjho pohľadu po organizačnej stránke je to vrchol organizačného umenia na Slovensku. Jednak ľudia, ktorí sa zaoberali dlhší čas organizáciou okolo Slovenska, ako to prevzal späť zväz, vychytali všetky drobné muchy a že aj v porovnaní s porovnateľnými pretekmi rovnakej kategórie v okolitých krajinách naozaj majú vysokú organizačnú úroveň. Čo mňa veľmi potešilo je aj veľký záujem divákov v mestách, najmä teda prolog v Banskej Bystrici a ako sme videli aj tu tá posledná etapa v Piešťanoch, ale aj všade okolo trate je vidieť zvýšený záujem o cyklistiku, takže po tejto stránke organizačnej musím povedať, že 60. ročník dopadol naozaj výborne. Čo sa týka tej športovej stránky, samozrejme bolo pozvaných 24 tímov, celkom relatívne vyrovnaných a silných, čo sľubovalo naozaj veľmi ťažké boje o každý milimeter, o každú sekundu, čo sa na trati aj ukázalo. A z nášho pohľadu Dukla začala dobre v Banskej Bystrici, aj keď sme mali naozaj kopec smoly v začiatku. Maroš len tesne skončil tretí v prologu, naozaj to bolo v desatinách. Takisto Belan, Belanovi tam ušiel dres o desatiny. Hneď na ďalší deň mal Maroš pád a Belan rovnako sa zapletol do pádu, kde zničil bicykel. Takže také drobnosti nás trošku zastavili, ale bolo to vcelku dobre. Čo sa týka potom ďalšieho priebehu, nie som úplne spokojný s priebehom hlavne tých záverečných etap, kde sa ukázalo naozaj, že tá hranica desiatky je v sekundách. A dokonca rozhodoval možno prológ aj o drese najlepšieho Slováka, čo som už v podstate vedel pred štartom. Bohužiaľ, trošku nachorený Tibor nebol schopný získať tie sekundy na premiach, aj keď sa snažil. A bol, u ňoho treba hodnotiť vysokú bojovnosť aj v štádiu, keď sa mu nedarí. No ale je v podstate pre mňa trochu sklamaním, že sme sa nedokázali v nejakom dlhšom úniku predstaviť. Aj keď niektorí chlapci to skúšali a zrovna tie úniky nešli. Ale dnes bol na to deň ako stvorený. Videli sme, že únik prišiel až do cieľa. A bez našej účasti, čo je pre mňa trošku sklamanie, aj keď pokyny boli jasné, že tam skrátka za každú cenu niekto má byť, bohužiaľ nám to nevyšlo, je to šport. Čo sa týka splnených cieľov, rovnako sme zastali ako Dukla v lani na hranici prvej desiatky, že sme do nej sa neposunuli, naozaj chýbali sekundy. To je trošku možno smola, dokázali sme ten základný cieľ splniť, to pódium hneď v Banskej Bystrici, ale je to naozaj splnenie len takých základných cieľov. To znamená, že nie je to absolútna nespokojnosť, ale s výsledkami nemôžeme byť nejako nadmieru spokojní. V podstate sa splnili len základné ciele. Takže